Takže už si môžem dávať. No jasné chlapi, idem si dať teraz na vás. Áno Janko, vyťahol tú škatulku, vyťahuje cigaretku, neviem akej značky. Poraď mi, tak začni, čo to je za LM. Je to LM, lebo to není Liptovský Mikuláš, ale je to LM, lebo je to to, čo ťa opojí vždycky. Áno, to je toto, rozjebáva to tvoje moto, motherfuckers. Televízor ti tu zajebem teraz, lebo na ňom skrz neho môžeme hrávať plejko, môžeme zajebávať si PS, Tekken 5. Áno, to môžeme zajebávať celé každé ráno, keď ideme do školy, áno, lebo nechodíme ako ty s vidlami a s hnojom, rozjebávať to po svojich roloch, svojich poloch. Áno, aby ti z toho rastli pandurky, áno, teraz som tu zajebal úplne z húrky, úplne z ničoho, to je napadané v mojej pate, skrz preťaháno. Áno, jen si tu teraz fajči cigaretku a ohrievač tu teraz hreje, áno, ja si tu teraz zajebem na tento flow, na tento beat krásny, čo mi zarolil pred moje oči, pred moje uši, a ja mu na to odosielam svoje beaty a svoje shity, ktoré si tu zajebávam, a som z toho city, lebo si tu zajebávam takéto krásne slohy, áno, lebo nie som ten môj kamarát Muhy z nápravného ústavu, áno, lebo je to druhý pán z druhých pánov, áno, lebo jen má tu fajné sluchadelka na ušach, áno, lebo vínko ma tu čaká na stole, lebo si tu dávam freestyle skrz mic do vašich uší, áno, skrz YouTube alebo bar taký piči, áno, rozjebem ťa tu, áno, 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 rozjebem tu 15 a rozjebem ťa kľudne slovom, rozjebem ťa mojim károm. Presne tak, neviem aký som dobrý, či som šmak, alebo či som len vyjebaný špak, sfajčený a zahodený na zem ako vyjebaný vták, ktorý narazil do steny tak, že bol z toho piči a odpadol jak vyjebaný rumburák. Rozjebem tu teraz na Pokémonov na stene, na dverách lepšie povedané, áno, je tam Bulbasaur, vyjebaný Pikachu. To čo tu zajebal za krásu, sú tam stroje v novodobe, aj v starej dobe, čo žili, áno, dva kone žili prenes, lebo to boli stroje, ktorí sa mohli voziť neúkrotnou rýchlosťou, tak poď sa za to pobiť, lebo tie auta si zajebali 40-ku na maximum, áno, to je 100, ale vozili sa rýchlejšie ako svojou chôdzou, áno, išli rýchlo. Áno, áno, bítik sa mi tu rozbehol, áno, tak štuplí na zemi spálenky, áno, opálny smrad, opálny, omamný správy, áno, teraz ma posilní, neviem čo tu mám teraz vôbec dávať, lebo fakt ma nič nenapadá, pozerám sa na zem a čekujem tie všetky zvory, neviem čo som z toho chorý, áno, voda piliatá pod 15, to sa mi moc nezvolí, proste je to v piči, áno, lebo sa nemalo stať to, čo sa stalo, lebo sa stalo, že sa bongo vylievalo na zem, áno, tak ti tu teraz rozjebem kámo, že si zjebaný úplne, ako keby si sa zasypal trávou. Rozjebem tu teba, áno, rozjebem tu všetky, čo sú za mojím chrbtom, nepestri, nevestri a nevieš ti to nič dole, kde vás vždycky. Motherfuckers, to je koniec asi.